teda ešte môže aj zaútočiť. V záverečných minútach hrozí najmä z týchto protiútokov a budú aj striedať. Pripravený pri postranej čiare obranca. Jelič nedokázal loptu spracovať, ak by sa mu to podarilo, už by išiel na Poláčka sám. Stojí ich za jasným cieľom a to je gól sieti Miloša Bolešáka. Otto Sabo, Noé Aquilpin, Peter Štepanovský. Vysoké napadanie Žilinčanov v tejto chvíli, avšak už aj Čmelík a Jelič. Obrovská chyba, ktorú spravili domáci a v 48. minúte Karol Mesároš posiela Slovan už do Queen. Opäť šiatkoval iba konštrukciu Pernišovej brány. Teraz už Mario Todt. Akož Sárka nepretlačí loptu na ľavú stranu. Domáci môžu upokojiť hru a založiť ďalšiu útočnú. Mikuláš Radváni by určite chcel zo Zlatých Moraviec všetky 3 body. Zápas, ktorý napovie veľa postavení oboch mustiev. A Jakub Brašeň proti nemu Čikoš. Brašeň hľadal ako sa Sárku, ale nepresná prihrávka a Perniš zasahovať nemusel. Dario Krišto. Svoje vedenie a vyhrávajú na Trnavským Spartakom už 2-0. Slovan v tejto chvíli na bronzovej priečke. Strečania už rozohrali. Takmer k rohovej zastávke a ten bude môcť centrovať, aj keď počkal si na Čogleja. Čogleja má mekučký center, ale to bolo pridlhé na Žajra. To nepresne prihrával Krišto na Ota Saba. Trečania to však nepotrestali, keď Holubek išiel do sklzu, aby bol 1 minút na to, aby strelila aj druhý gól. Teraz však na opačnej strane Simon. Opatovský. Strele sa nedostal. A Pemakusár, po ňom Štepanovský. Dlhá lopta na športujúceho Luptáka. Stále Pape Makusár. Snaží sa obohrať Hučka, ten sa nedal, ale ako Sárka tam dostúpil Milan Škriniara a za svoj zákrok videl žltú kartu. Na druhej strane protiútok Žilinčanov. Mihálík sa prebíja, proti nemu už iba Mário Todt. Mihálík sa však neprebil a nedokázal pripraviť Matejovi. Súboj s
Ujlakim, Matej Liš to urobil výborne, center, tam je pripravený Čmelík, ale na brankovej čiare sa blisol Mári. Hlavne nespanikariť, Adrian Gula. Verný hernému systému stále. Nič na hre svojho mužstva nemení, stále. Žilinčania trpezliví.